sediac tak v aute a čakajúc, rozmýšľam nad tým, že či vlastne tá generácia tých ľudí, ktorí sledujú tento vlog, zažili napríklad ešte také dabovanie jedným človekom. Vlastne jeden človek vlastne daboval všetky postavy v rámci nejakého filmu alebo seriálu. Ahoj, já jsem Helmut, opravář komínu. Ahoj, já jsem se právě osprchovala. Tak jdem na to. Můj bože, nepřestávej. Ještě to je ono. Ty to děláš jako královna. Ne, to se tam nevejde. Vejde, neboj. Au, no vidíš. Helmut je veľký pán. Vítajte. Hovorím si, že tento Juso, on sa úplne zatajuje v mojich vlogoch. Jusko, ukáž sa, aký si fešák. Možno si ho niektorí ešte pamätáte, keď som ho nosil do rady ako malého psíčka. A teraz už je to poriadne hebedo. Juso, že? Je to láska. Dobre. No to tam je. Ahoj, musím ísť ten defekt opravdu. OK, je to vybavené. 4 hodiny som riešil defekt, ale mission is complete. Prečo mi nechceš pusu? Lebo sa hampí. Koho? Tatinka? Áno. Ale prosím ťa, odkedy? Toto je zač. Pálka. Áno. 115 eur. Táto! Kúpim si za to zajtra ponožky. Za 115. To by som musel mať ale plný šuflík. No, Za dobre. 115. Čaute. Čau. Inak, jaká si krásna, sa mi zdá niečo nové na tebe. Máš nové tričko, alebo čo? A inak máš nové? Nie. Nemáš? Ešte? Ešte obočie sa mi zdá. Áno. Vymaľúvané. Dá reklamu. Kto by Komu? ho robil? Neviem, nejaká Mirča. Mirka Koupilová. Mať domáce zviera je najkrajší pocit na svete. Viete, prídete domov, ten psíček vás privíta, najviac sa teší. Je to láska. Dobre. A potom sú aj okamihy, keď si poviete, že by ste ich najradšej roztrhli, pretože sú to úplný dilinovia. Čo vám budem hovoriť? Toto je rituálna vražda. Pozrite sa, ako skončilo. Koho ešte zabili? Chudák. Mŕtvý šmolko. Spraviť nový sestřih. Je jar, dlhé vlasy mám. Musím to celé zmeniť. Kokos, ale si ma dobre vystyloval teda. Dušky, toto je dušky, keby ste sa chceli zdaj ostrihať. Ale koľko? Iba 100 eur a viacej to stojí. Minimálne. No ja som za toto dal 200 pade, ale boky precítil, to si všimnite. Dobrý je, nie? Ďakujem ti. Skladačkovo. Takto. Presne tak. Ale tak mi nejde. Nejde? Ale mi to nejde, tak mi nejde. Jako to mám teraz víc. Si šťastná? Áno. Prečo? Máš polo igelitko noho. Ukážeš mi? Kde je to auto? Tatínko, či odbalím. Ale veď ja držím Marinku. Odbalíš čokoládku. Daj. Čo, Lálka, ako bolo? Dobre. Kúpila si mi? Áno. Zbožičko? Áno. Ukáž. Stačí. Wow, koľko párov? Z toho? Čo to? A ešte takéto som ti.
Aha, tie sú super, to sú tie také neviditeľné? Hej, OK. to silonky som ti kúpila. Silonky. Páčte. Čau, ty moja ponožka. Koľko to je, ty vieš? Koľko? 10 centov. Až si do prasiatka? Nie do koníka. Tam už je plno. Na zelenej lúke sedí zajac. Pepeta rožkami ako na jas. I jabika pepetala, keby také nožky mala. Ako zajac, ako zajac. I jabika pepetala, keby také nožky mala. Ako zajac, ako zajac. Krásne. Raz, dva, tri, everybody. Takéto. Yo. Takéto musím dať. Friday Ja night. viem, To je ako ten ja viem. Friday night. Dáš mi prosím Friday si night. to tu. Yeah, Friday night. Vieš, pamätáš si toho zeleného z X Factora? Áno. Friday night. Everybody, clap your hands. It's Friday night. Na dvorku je veľká ponosa. Deti trčia prsty do nosa. Nerob, že to milá Tereska, budeš mať nos ako treska. Nerob, že to milý táto bude mať jak nos. Jak traktor. Ty kokos, ty vyzeráš ako Conor McGregor inak. Toto je Shorty a má vonku nový single, volá sa Dance a chceme, aby ste si teraz naň klikli. Link nájdete pod týmto videom. Shorty vám ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým za klik a hlavne ešte viac budem vďačný, ak vás bude tá skladba baviť. Vieš, že vás to proste rozhýbe. To je základ. Podľa mňa má veľký potenciál sa stať slovenskou hymnou v slovenských kluboch, v Kamenici nad Cirochou, Medzilaborciach, Ďakujem. across the Slovakia. Ďakujem za to slovo. Shorty si pán, ďakujem ti. Thank you, man.